Parodontológia je jedným z nosných odborov zubného lekárstva a samostatný predmet štúdia na lekárskych fakultách. V ostatnej dobe boli do praxe zavedené moderné technológie, ktoré modifikujú diagnostické postupy, doplňajú, respektíve diametrálne menia doteraz poznanú etiopatogenézu ochorenia, ako aj terapiu metodikou evidence-based dentistry. Parodontitída je charakterizovaná postupnou deštrukciou závesného systému zubov a predstavuje hlavný problém verejného zdravia pre svoju vysokú prevalenciu. Ak sa nelieči, môže celý tento proces viesť k strate zubov. Dosiahnutie dlhodobej stability terapie pacienta s parodontitídou je jedným z neodmysliteľných problémov v zubnej praxi. Problematika parodontitídy a jej terapia patrí k minimálne publikovaným témam v českej a slovenskej odbornej literatúre. Vedecká monografia docenta Zíberta vychádza z vlastnej vedeckej práce a bohatého prameňa vedomostí i skúseností na slovo vzatého odborníka v celej obsiahlej parodontologickej problematike. Obsah je vyvážený a primeraný, čo sa týka hĺbky aj šírky uvedených informácií. Text veľmi vhodne a pôsobivo doplňajú početné a mimoriadne názorné ilustrácie.